Energy X je konzorcium slovenskej spoločnosti Inobat SRO a spoločnosti Gotion GmbH so sídlom v Hanoveri. Štvrtinu má asi slovenská firma, 80% alebo tak má. A táto firma, ktorá bola pre tento účel založená iba niečo pred viac ako 12 mesiacmi, 13, 14, tak chce riadiť investíciu za 1 miliardu alebo za viac ako 1 miliardu a základné imanie má 5 000 eur. Firma Gotion High-Tech Company čelí podľa Wall Street Journal v USA vážnemu obvineniu, že je zapletená do využívania nútenej práce v čínskej provincii Xinjiang. Tá je domovom ujgurskej menšiny, ktorá podľa Washingtonu čelí genocíde. Takže s týmto sa vlastne my tu ideme si podávať ruky a týmto ľuďom ideme dávať cez 200 miliónov pomoci štátnej a týmto ľuďom, takýmto firmám, takéto firme ideme vlastne aj predávať našu slovenskú pôdu.